Jak dopadl rok 2011 pro obchodníky na Slovensku a jaký vývoj očekáváte v letošním roce? Žiaľ musím povedať, že napriek tomu, že zákazníci boli spokojní, tak ten vývoj pokračuje už tretí rok pomerne negatívne. Nám klesol maloobchodný obrat v roku 2009 o 10,2%, v roku 2010 o 2,2% a v minulom roku to bolo vyše 3%, pričom v potravinách to bolo až 6%. Pričom treba povedať, že pri inflácii, ktorá v minulom roku bola 3,9%, ten pokles je výrazný. No a v potravinách tá inflácia bola až skoro 6%. Vývoj, no ja som optimista, veľmi nerád mám katastrofické scenáre, avšak treba povedať, že tým, že na Slovensku nám narastá nezamestnanosť, ktorá dosiahla už 400 000 ľudí, čo je 13%, a prognózy hovoria, že to bude ešte horšie, tak pre obchod sú to informácie, z ktorých vyplynie, že obyvatelia budú viacej šetriť, menej nakupovať a to znamená, že nepredpokladáme v roku 2012 rast maloobchodného obratu, takže my obchodníci všetci sme smutní. V České republice se stále častěji hovoří na téma kvality potravin, přesněji řečeno nízká kvalita potravin. Jaká je situace v tomto ohledu u vás na Slovensku? Myslím, že tá situácia je rovnaká. Žiaľ, niektoré okolité krajiny si vylobovali určité výnimky, tak ako Poľsko môže mať 7% DPH, môžu ešte stále chovať sliepky v tých kovových klietkach. My na Slovensku už vajcia musíme mať z voľného chovu. To znamená, že sú niektorí rovní a rovnejší. Takisto ako s exportom do Rakúska, do Nemecka sú problémy. Naše výrobky skrátka tam sa veľmi ťažko dostávajú. A čo sa týka kvality, na Slovensku bol prijatý v minulom roku zákon, že väčšinu potravín, čerstvých potravín a ovocie a zeleninu treba nahlasovať 24 hodín dopredu na príslušnú veterinárnu správu, čím teda môže veterinárna správa skontrolovať námatkovo dovozový tovar ešte predtým, než sa dostane k spotrebiteľovi, aby teda náhodou nebola spôsobená nejaká újma. Podotýkam, že v Európe ten meter nie je pravdepodobne rovný, pretože častokrát sa na Slovensko dostávajú výrobky, hlavne hydinové, ktoré sú schválené poľským veterinárom, avšak nezodpovedajú slovenským, respektíve európskym normám. Z tohoto pohledu myslíte si, že to nastavené pravidlo, jak jste zmínil, té kontroly, je dostačující? Je to jedna z kontrol, ktorá teda by mala byť robená, avšak myslím, že je tu úloha ministerstva pôdohospodárstva, aby na Európskej únii riešili tie problémy, ktoré vznikajú s tou rôznou úrovňou kvality v Európskej únii. My tu predsa máme mať rovnaký meter a keď raz to schválí veterinár v Poľsku, v Maďarsku, v Nemecku, tak by to malo byť schválené aj na Slovensku. Prečo to tak nie je? Treba sa tých poľnohospodárov spýtať. Očekáváte v souvislosti s nárůstem sazby DPH u nás v České republice případný pokles nákupů slovenských občanů tady na našem území a tím třeba i lepší vyhlídky pro obchod na Slovensku? Treba to brať v súvislostiach. Zoberme si, že v Maďarsku je 27% DPH bola zvýšená z 24 na 27. To je niečo extrémne. U vás ste išli z 10 na 14. Na Slovensku je 20% na DPH. Medzihraničný obchod bol a bude. Všetko však závisí od vývoja eura a nie od tých 3% zvýšenia DPH. To znamená, že ľudia na hraniciach na jednej aj na druhej strane vždy tvrdia, že na tej druhej strane je to lepšie, lacnejšie. Nie vždy je to pravda. Je to skrátka vo filozofii ľudí. Žiaľ, Slovensko je krajina, ktorá má z každého miesta veľmi blízo do nejakej krajiny v zahraničí. A preto je to veľmi populárne nakupovať hlavne v Poľsku, v Maďarsku, my nakupujeme aj na Ukrajine, samozrejme aj u vás.
My, obchodníci, sme na to zvyknutí. Najväčší exodus sme zažili v roku 2009 a teraz s prepadom forintu, ktorý už išiel cez 320 eur, tak skôr sa naši ľudia napriek zvýšenej DPH orientujú na Maďarsko. Ľudia si neuvedomujú jednu vec a to je to chyba v tej výchove, že to, že si kúpim benzín v Maďarsku, tak 1000 korún z každej nádrže ide do maďarského rozpočtu a nie do slovenského. Ale ľudia vidia to, že je to o pár centov lacnejšie a preto tam nakupujú. Závěrečná otázka se bude týkat svazu, protože zastupujete určitou členskou základnu pro rok 2012. Jakou vidíte prioritu ve své činnosti? My sme sa rozhodli, že budeme sa orientovať na spoluprácu s poľnohospodármi, na zvýšenie podielu predaja slovenských výrobkov. Musím konštatovať, že sme asi v strednej Európe krajina, kde len niečo viacej ako 50% produktov na pultoch je slovenských. U vás v Česku je to 70%, v Poľsku je to 80%. To znamená, máme v tejto oblasti čo robiť a chceme sa na to zamerať. To je jedna časť a druhá je reorganizácia školstva, pretože máme s tým nielen my, ale všetci výrobcovia, všetci zamestnávateľia obrovské problémy.